To'y skorilo, Shonza to'y skorilo po Kristus. Apay Diyos sa tayo. Dadumiro. Sos kimano tumutya. Sos kimano tumutya. Agapay Diyos ang besko imo, Jezus. Agapay Diyos ang besko imo, hluboko, Jezus. Mai Pai, že Odúh Svätý tu je sikado. Že Odúh Svätý a Dadžine tu je sikado. Tire rany, tire bolesti. Sikado tu ke. Satu avri sastava. Satu alistar avri pređava. A pačak si salkani akanak pregedatam. Oj tu droslo nije správnes. Pučak tutara kanak je. Keď si žene hýkali so počínele Svätý Duch a Svätý Duch im ukázal previnenie, hriech, obvinenie a klamstvo. Keď si žene hýkali so nebesko im obud veci a da žives kamite o ľudino. Keď si žene kada Isu kamite vyslajeno kada jek, že iba klabíri na dos. Keď si hýkali žene so kamite o oslobodíme, kam v tebe neoprala pením. Predstavím tu, že raz je kvar pestová andalo Ježiš. A prekiaľ púpesky nás do poriadku a malo živíme. Dás pesky do poriadku o vzťahosť. Dás pesky do poriadku z peňaha pravená. Kam mám tu keď tebe neoprela pení. Maker sa neskoro práve hin hodno času sa da živiš. Sal prekiaľ tam rozhodníme s tým správno že kame za tebe skete do tým živíme. Možno penes tu keď bojí na vás, možno penes tu keď trapi na vás vám, ale ja kanáky pena tu keď má trapi tut avangla v mene Ježiš, má trapi tut avangla punda v tiro živípe, punda v tiro hilo, má trapi tut avangla pena da veske tam tu keď je vás sám de tire vás tam, sal pekada tam, penes tu keď je tiro hilo, penes a de tiro vnútro. So, ty keď spašal tutele manuše mladík, ty andal tutele Ježiš. Salkadi al kam este penoj de vská keď je vlasom. Ta v tuke da žive z miro žive. Odovzdaví nám da žive z deva tuke mám. Sal prekada talo i kames čače z ledeles. Sal prekada talo i rozhodnie spraves. Sal odopenolá. Da nám esku máš. Tu a vesky o Ježiš. Sal prekada talo. A správne sa vyskyl Ježiš, tak to odkiaľ da žives, tire náročil. Mami ale tu te nikáš, keď celé tire problémy na Ježišovské. Počme Ježišov tam prekada tam, ľaveha duma, vakeruja. Prosto. Poď, dvihni svoje srdce.
krásne, keď budeme dvaja. Je to krásne, keď budeme slúžiť spolu. Je tu muž a žena, ktorí by sa chceli držať za svoje ruky a povedať, ak je to milé a nádherné, keď môžeme prísť pred Boha. Je to krásne. Nie je to pred človekom. Je to pred živým Bohom. Nie je to pred človekom, je to pred Bohom. Vyzývam ťa, braty, sestry, k spáse, obnoveniu. Vyzývam ťa v jeho láske. Vyzývam ťa v jeho láske na tomto mieste. Vyzývam ťa, te miluji na rozlúbení brla, te miluji na tatínku surového. Nech sa dotýka týchto duše Bože. Zmocni Bože. Aby dnes to bolo, Pane Bože, dnes, Pane, aby odišli strany, obnovení, požehnaní a chodní. Daj si to poriadku, prosím, tvoj vzťah. Daj si to poriadku. Povedz Bohu všetko, čo máš v srdci. Povedz Bohu všetko, čo máš v srdci a modli sa. Modli sa, Bože, ukáž mi moje veci. Bože, ukáž mi, ako sa mám k Tebe prihovárať. Modli sa, Bože, to, čo ešte nevidím, ukáž mi, Bože, v mojom živote. Bože, zjav mi, Pane, Tvojho ducha, aby som videl a spozoroval Bože veci. Modli sa tak som. Modli sa. Výzva zhodovame vyčne. Me samotno, pastori so sokali, potrebí nám ty svoja výzva tuha. Potrebí nám puterle dele sante smangi kamel. Šave zmancan tika výzva, šaj často pakino kalalava. A hlasne kaj te šudolobenk kosám. Šaj penes a šaj opakines. Ježiš. Obnoví mi. Miro duchos, miro ilo. Ježiš, Ty láska, ma mě dostrčil, aby zavoliste. Ježiš, urímam, ande Ty prítomnosť, keď te píram, ande báze.
Pregadatam. Nevyznaina. Odaco mandarjanes. Odaco premadikes. Kemangete odrukes. Vyznaina. Kiedy będziesz Ty nam żadną moc, kiedyś Ty nam żadną prawo. Tu Ježiš, my mamy premandę, vláda. Ježiš, tu mamy stačiť, ande mi rodíme. Tu mám zaskali, ande mi rodíme. Nakama v té služíme, kade svetovské. Kama v té služíme. Čistý Matýra Tera. Andro nám Ježiš. Téma chápavo jilo. Kopeňa koprala. Telače ste šunav. A správne ste rozsudinav. Andro nám Ježiš. Ježiš. Milosť popomínav. Prekada tam. Téma životosť. Andronale Kristosko. Amen. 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 Sláva Bohu na tomto míste. Halleluja, halleluja, sláva Bohu. Veď to, čo Boh urobil, to nikdy nepovedal, že urobil za zle. Boh sa raduje z teba a z mňa. Boh chce, aby si dnes prejavil svoju úctu, svoj rešpekt Bohu. My nepotrebujeme byť múdrejší od Boha. My sme ľudia, ktorí nedokážeme byť takí ako Boh. Ale Boh nám dáva milosť. Boh nám dáva lásku. Toto je nádherné. Toto je nádherné. Slovo poďme hovorí. Keby si aj hovoril. Keby si aj s jazykmi hovoril. Keby si zvonil ako zvončací zvon. Keby si aj horí predúšal, ale keby si nemal lásky, ničím by si nebol. Ničím by si nebol. Pavol apoštol vie, čo rozprával. Rozprával, že všetky zjavenia, všetky veci, všetko horlivosti dáva na bod. Dáva uprostred tomu, že jeho srdce je láskavé, jeho srdce je Božie. Že nič ťa nemôže oddeliť ani odlučiť od Kristovej lásky. Dnes, bratia i sestry, veľmi sú už veľmi múdri v Božom slove. Veľmi sú tak nadutí v Božom slove. Ale jednu vec, srdce sú obrátené od bratov od sestry. Milujte sa, bratia i sestry, lebo láska je z Boha. Ten, kto miluje Boha, narodil sa z Boha. Ten, kto nemiluje, nespoznal Boha. Sláva Bohu. Je tu človek, ktorý a chce prijať Ježiša. Je tu človek, ktorý je tu a chce prijať Ježiša Krista, ktorý chce povedať, Ježiš je mojim pánom. Je tu niekto, kto chce povedať, tu som, chcem prijať Ježiša Krista. Potrebujem Ježiša Krista. Nezabudť to. Je tu niekto? Povedz, áno, tu som, chcem prijať Ježiša Krista na tomto mieste. Chcem vyznávať svoj hriech. Chcem povedať, tu som na tomto mieste. Tu chcem vyznávať hriech. Chcem prijať Ježiša. Chcem byť následovníkom Ježiša Krista. Chceš prijať Ježiša Krista? Poviem pravdu. Poviem pravdu. Že Boh nechce, aby si trpel o svojich údov, o svojom hriechu. Boh chce, aby si sa dneska mu oddal. Boh chce, aby si dneska vyťazil nad peklom. Boh chce, aby si dneska vyhral. Toto je pre vás. Vy, ktorí dneska chcete rozhodnúť svoj život dať Pánovi. Pán nikdy nechce, aby ste sa k nemu obratili chrbtom. Pán chce, aby ste urobili dneska správny krok viery. Toto je nádej živa. Toto je to teraz, čo budete urobiť. Povedz teraz,
vyznávam svoj hriech môjmu Bohu, môjmu Otcovi. Ježiš, odpusť mi moje hriechy. Ježiš, dnes vyznávam, že si mojím Pánom, že si mojím Spasiteľom. Ježiš, dnes hovorím, dávam ti moje srdce, môj život do tvojich rúk. Ježiš, urob zo mňa človeka podľa srdca. Ježiš, daj mi vedieť, pomôž mi, aby som vedel teba počúvať, po tebe kráčať. Ježiš, vyznávam, môj hriech dnes je karhaný v mene Ježiš na tomto mieste. Ježiš, volám ťa do môjho života. Príď ako kráľ kráľu, pán pánu. Na tomto mieste máš srdce mojom otvorené. Ježiš. Amen. Amen. Prijali ste Ježiša Krista na tomto mieste. Ježiš. Odpusť mi moje hriechy. Na tomto mieste. Ježiš, ja vyznávam, že som čistý pre tvoju krv. V mene Ježiš. Amen. Ježiš, vyznávam tvoje meno. V mene Ježiš. Že tvoja krv ma očistila. V mene Ježiš. Ježiš, v mene Ježiš. Vyznávam, že tvoja krv mi odpustila moje hriechy a som čistý pre krv Ježiša Krista. Amen. Chcem povedať, stali ste sa ako duchovné bábätka, ale teraz potrebujete, aby ste nasledovali zbor svojho pastora a Boh sa bude o vás postarať. Ale požehníme sa hore. Halleluja. Ďakujeme Bohu za jeho milosť. Nech vás Boh žehná. Nezabúdajte. To nie je iba na dnes. Toto je o to, aby ste rastli, aby ste spoznali viac Pánovu cestu, aby ste boli zakorenení v Kristu a nasledujte cirkevný zbor. Nasledujte to, čo je v bohoslužbách. To, čo sa robí, aby ste vedeli, že vy budete rastať. Nie samých od sebou, ale budete chodívať na bohoslužby, budete prijímať rady od pastora, budete mať niekedy tlaky boji, ale prosím, Boh je dobrý, On vám pomôže a samozrejme aj ja vám pomôžem. Boh vám žehná, môžete ísť, žehná vám mene Ježiša. Sláva Bohu. Halleluja. Vďaka Pánovi, vďaka za jeho milosť, vďaka za ukončenie, vďaka za všetko, čo dnes bolo. Brate, sestro, chcem povedať, s Božou láskou, s Božou milosrdenstvou, poprosím chválu a poprosím bratov i sestry, poďme jeden druhému a povedzme si, aký je Boh dobrý. Poďme sa objímať, poďme povedať, že Božia láska je nádherná v cirkvi. Božia láska je aj vonku nádherná. Božia láska je aj v dome nádherná. Božia láska je o tom. Choďte, bratia i sestry, do celej cirkvi, choďte a žehnajte jeden druhému. Halleluja. Znašajte sa, majte pokoj, majte míru, choďte jeden druhému.